my sme šíp, ideme do New Yorku, pozerajte, ideme do New Yorku. Není to tá hra, ideme to. Má sa tá Roblox, save the ship a ideme do New Yorku. Ja som nakladný moment, teraz som sa to ideme do New York. Budeme musieť kotlo zamknúť, ideme na to. Poďme. Čo tam je? To je nejaký vec. To je chyba Robloxu. Kde? Ideme do New Yorku. Ja to ešte nevidím, lebo tam ani ešte nebola neba. New York. Potrebujeme shut out the dumpers. Shut out the dumpers. Why shut out the dumpers? Teraz má Roblox save the ship, nemusíte to na základe, že som mohli save the ship New York. Čo mám môže brať, Dobre, ako vysvetlujete, ja vás možno ako vlastne musíte to potom narazdiť, a vlastne nebudete nikdy zabrzdiť. Ja som to podaril, jak zabrzdiť, že ja sa tam teraz hore. New York. Je do New Yorku. Do New Yorku ideme, jo. Ideme do New Yorku. A vy takto musíte postaviť. Takto vy potom neotočíte. Musíte ešte keď to číte. Už sa potom vychádzame do New Yorku. Там можно Vlastne to je ten istý, keď zachránil to je to isté. Vlastne zachránil ako zachránil ten dneska. Vlastne tam všetko dáme. Môžem to dobre. Všetky kotle sú zamknuté. Šatnúta už ideme. Šparkujeme do New Yorku. A co? Tá sa načíta. Pristával sme zaparkovaní. Čo jo, tak to je fakt niečo iné. Ja som asi vás neskúšal, jak fungujú. Ja v tejto hre, tomto. To fakt sa nedá tak pozerať. To je fakt realistickejšie. To asi nefunguje tuto vidíte, ja to radšej neviem takto radšej. To budeme musieť aj tak. Ale to budeme musieť. Fungujú. Ešte koľko všetko toto. To má byť výťahy. Sú tam, oni sú zamknuté. Oni nefunguje, to máš tu len na ozdobu. Takto, že to je asi nie taká kopola, čo asi tu má svietiť tu. Keď všetky kotle sú
Автобус має основно запаркований. Зараз ми мусить їсти так, то як нормальний чоловік поїдеш. Два сингомену. Два сама водичка. Ми захоронили його пам'ять. Конечно, то є. Тоді то... Чекай, то сам знає. Страдíme s tým. Aby som vám mohla ukázať, čo to zachraňuje. Takto musíme ísť. Třeba som sa tu som New York. New Yorku. Zachránili sme si tu toto je o to, keď vás zahraničí na pamätnicej. Kliknú na zvoný chod na videu. Poďme sa kliknúť otočiť rýchlo. Kliknú na červené tlačítko. Na tom žltom chodu potom budete musieť všetky šarpnúť tam, čo ti ukážem červené. No, sme v New Yorku. V New Yorku.